No tu ty našu motičku, moja zlatá rožá hrať. Ďakujem, babi, ďakujem. To čo máš? A to sú také nechty, babi, to sa tak nosí. A je blieškem si dať dole tie pajúre, poj! Ale ja si to nechcem dať dole, babka, mne sa to páči. Aj vieš, čo som zvedavá? Že ako budeš teraz záhľadne trhať celinu. Babi, už môžeme ísť. Ježiš Maria, svatý Jože, to len tak chceš ísť do kostola, teba čo psi dali? Prečo? Však kúkni sa na seba, takúto šukinku si jak poradné divča a nehen také rozťahané galoty. Ale mne sa to páči, babi, to sa teraz tak nosí. A je, dneska si ma na dole, nech ti dojde mnú zašiť. Babi, pekná som. Ježiš Maria, svatý Jože, čo máš ako húbu? To je rúž, babi. A je hen taký cviklový, to takto chodí medzi ľuďmi, tak manka sa na seba musí hambiť. Ale nehanbi sa, to je pekné, moderné. A je, budeš si to chod umyť. Nejdem si to umyť, ja to tak chcem A mať. je, poď sem. No, čo, babi?